povinnou literatúrou sa v škole stretol asi každý, hoci má jej čítanie pomôcť najmä študentom, zďaleka nie všetci po nej siahnu. Istý americký učiteľ sa preto rozhodol realizovať zaujímavý experiment. Profesor Wilson napísal do zoznamu povinnej literatúry indíciu, vďaka ktorej sa ktorýkoľvek zo študentov mohol dostať k zaujímavej odmene. To bolo $50 ukrytých v označenej skrinke na chodbe. Keď sa semester skončil, Wilson sa pozrel do skrinky, kde peniaze na začiatku ukryl, ale $50 bolo stále tam. Čo znamená, že žiaden z vyše 70 študentov si zrejme nič neprečítal z tej povinnej literatúry, nie? Je to smutné, lebo tu sa ukazuje, že americká literatúra už nestojí ani za $50. Čože teda, neviem, či tam mali tú súčasnú alebo nie. Ale mňa v tejto súvislosti napadala jedna príhoda. Vy chalani ho určite poznáte, taký černovský herec Hart sa volá. Kevin Hart. Tak Kevin. Pardon, som to zle vyslovil. Miško je na americkú výslovnosť priamo odborný. Ja viem, veď má tu on dievku. A tento chlapík, keď začínal svoju hereckú kariéru, tak bol strašne chudobný. On bol z takej chudobnej rodiny a keď prišiel niekde na štúdia alebo teda išiel sa to, tak nemal peniaze. Aj býval na nejakom internáte, tak vždy písal tej mame, že mami, pošli mi už peniaze, lebo ma vyhodia stať. A ona bola strašne nábožná žena. Tak mu vravela, a Bibliu si už čítal. A daj pokoj teraz Bibliu, že ja potrebujem si zachrániť krv. Ono tak neprečítaš, chcela ho vychovať. A motivovať. No, a tak znovu, už mesiac ďalší prešiel a on že volá, počuj, že už mi prišiel papier, že keď do mesiaca ma vyhodia. Ona, Bibliu si si prečítala, a on že, ale prosím, to je Bibliou. Ale už, samozrejme, začalo prihárať. Už mu prišlo ten papier, že zajtra ťa vyhodíme sa, tak volá mama, tu už končia všetky srandy, že ona Bibliu si čítal. A on, no tak si prečítam tú tvoju Bibliu, otvoril a tam boli každej strane založené tie šeky na každý mesiac. Ale tak sa jej sa aj poďakoval, ty si úžasná, on hovorí, a čítal si tú Bibliu, hovorí, nie.